Krásne, vítajte na Miss Slovensko 2012. Slovensko. Len tých 12 najlepších sa prebojovalo do dnešného finále. A z nich sa len šestica dostala do superfinále. Všetky finalistky však absolvovali namáhavú prípravu na dnešný večer a všetkých sa držia do týchto chvíľ veľmi statočne. Poďme sa teda pozrieť na meno Miss Slovensko 2012. Miss Slovensko 2012 zastáva finalistka s číslom 1. Miss Slovensko 2012. Samozrejme, majiteľke nového titulu blahoželáme a dúfame, že si budete reprezentovať Slovensko veľmi dobre doma aj v zahraničí. Vám ďakujeme za Dievčatá, môžem? Ďakujem. Aké sú vaše pocity? Moje pocity sú práve v tejto chvíli veľmi smiešané, ale teším sa. Tešíš sa? A teraz po skončení, čo budeš robiť najbližšie? Ja sa naozaj všetko zajtra dozviem. Ale myslím v súkromnom živote. V súkromnom živote naozaj neviem, kedy sa odtiaľ dostanem, ale potom sa naozaj všetko mám počítať. Po skončení. Ďakujem. Volám sa Denisa Krajčovičová, skončila som ako prvá vicemis 2012 a cítim sa veľmi dobre. Čaká nás teraz na sobotný večer, ale som si naozaj úžasná. Si prekvapená, alebo nie? Som prekvapená, lebo mala som iné skupina výťazky, ako som ja, sice nie som výťazka, ale dostala som sa Tam si môžete kúpiť korunku krásnu na Bohláča. Je to majiteľ agentúry Bohláča Production. Dobrý večer s týmito dámami. Už predsa len máte tie dlhoročné skúsenosti. Vyvíja sa tá krása niekam. No, dobrý večer, prajem, ďakujem za slovo. Moji predrečníci už to veľa povedali, ale ja musím povedať, že stotožujem sa tuto s Ľubošom, že ozaj to bola jedna z najlepších misiek, ktoré boli. A musím vám povedať, že ja už som pri miskách 24 rokov. Znamená, že to môžem si dovoliť povedať. A chcem len na klobúk dole pred Matkou Šebestovou, ktorá vlastne to vláda perfektne. Takisto Žefom, Podúžnou, Boža a všetci ľudia, ktorí vlastne sa podívali generáciu Lipinskému. To je okrem súťaže Miss Supernational, kde toho roku prvýkrát pôjde naša jedna z finalistiek. Takže mám taký názor, že boli pekné dievčatá, vyhrala tá večer, neodkázajte, ráno končí až o 6. Presne tak. Teší sa z toho viac ako víťazky, ktoré získali
pitný režim, celoročný pitný režim. Dvom z vás pomôžem vám teraz spustiť, ktorá najprv druhá vycenie. Kristýnka s číslom 1, tebe teda číslo 1 prinieslo šťastie v rámci Slovenska 2012 Double Trip by Hilton Bratislava. A tento poukaz ti príde odovzdať pani Alexandra Kaznakovová, riaditeľka pre obchod a marketing. Nahlas to povedz. Nedel odkiaľ. Však preto som sa aj pýtal. Dneska bola včera. Dneska je nová. Vlastnejšie, kamera ženy, dievčatá. Aký máš názor na svoju kamarátku? Ešte lepšie ako jednička s hviezdičkou, so včeličkou. Dnes na party, to je na video, Na video? Teraz no. Super, krásne, veľmi dobre to dopadlo. Bolo to dopadnúť troška lepšie, ale... Ale si myslím, že OK. Sme spokojní, veľmi sme spokojní. Máme tu krásnu partiu Štrbáka. A môžeš sa spýtať, odkiaľ ste? Z Bratislavy. Máme tu Hudáka z východu, Štrbáka z východu, Juliu z východu, druhú vicemi z Bratislavy, maminku, Petru z Bratislavy, Romana z Bratislavy. A Marcela? Je iný Marcel? Z kuchyne. Z kuchyne. Jozef! Ďakujem, Štefán!